My sa nachádzame najbližšie ku Hollywood Sign, ako sme sa kedy práve nachádzali. A tu je moja frajerka Minux. Tebe som nedal mikrofón. Spravili ďalší výlet. Niekto si kúpil ten Cybertruck? Ale povedal ti, že ak chceš, môžeš ísť do garáže a môžeš ísť šoferovať Cybertruck. Ideme šoferovať Cybertruck? Čekuj na to. Normálne celý set Will You Be My Girlfriend, kde mám ja. Ty si nezaslúžiš. Rozchod vo videu v priamom prenose. Každopádne... Cut to the chase. Everyone give me some space. Don't fall out, we fall into place. Every step walking with grace, amen. Keeping my foot off the brakes. Impact, I'm ready to brace. We fall down and land on our face. Just to get up and finally escape. Pokiaľ by ste chceli ale viacej vlogov takto z Ameriky, tak určite mi to napíšte dole do komentárov. Máme vlastne miesta, či už z GTAčka, alebo proste len tak prebádávame Los Angeles, tu extrémne veľa ľudí a všetci sa proste snažia odfotiť čo najlepšie z Hollywood Sign. A dokonca sú tu ty kokos aj stánky, kde tu oni predávajú veci. Že toto je čistý masaker. Byť reálne takto blízko. Je to lepšie než ten výhľad v prvom videu, ktorý sme mali. To je úplne masaker blízko. A tu sa očividne niekto asi berie. Si tu spravili, že či si ju zobere. Je to normálne takýto park, keby pre deti, ale je to že celé uzavreté. Proste tu reálne nemôžeš absolútne nič robiť. Ty si úplne... Normálne celý set Will You Be My Girlfriend, kde mám ja. Ty si nezaslúžiš. Rozchod vo videu v priamom prenose. Masaker. Len či im to vydrží. Každopádne... Je to obrovský park a je tu len park. Nič tu nie je. Proste absolútne nič tu nie je. Neviem, či si niekto pamätáte Ilseka, ktorý delá fotky a prišiel nám sem ako osobný fotograf, čo je extrémne cool. My sme sa zastavili na chvíľu aj v Targete americkom. Potrebujeme kúpiť pitie a dezinfekciu na ruky. Dneska máme 31 stupňov v Los Angeles. A koho by zaujímalo, ako vyzerá napríklad taký Target, úplne obrovský. A dokonca majú aj eskalátory ešte na poschodie vyššie, hej, že priamo vlastne v Targete majú Starbucks. Tu kvôli tomu, že sa tu kradne strašne veľa, sa tu veci zamykajú. Takže oni majú, normálne si musíš stlačiť, ak potrebuješ pomoc, a oni ti proste deodoranty, alebo dokonca aj nejaké drahšie veci, ako napríklad je tu šampón za $11, lebo deodoranty, ktoré sú drahšie, a ono je to tu všetko proste pozatvárané. Úplne, tam napríklad tiež pasty sú zamknuté, hej, že nechápem prečo. Ale proste takto to tu funguje, aby sa tu nekradlo, alebo dokonca tu majú aj lekáreň, kde sa dá niečo proste kúpiť, priamo lekárenské, majú tu drogériu proste pre ženy, pre chlapov. My sme si museli zaparkovať auto tak, aby nám ho nikto nevedel vykradnúť, takže sme v takej podzemnej garáži a sme vlastne v takom ako keby bezpečnejšom mieste, ak to dáva vlastne zmysel. Takže tak, my ideme nakupovať ďalej, ale našli sme Corvetu. Čekuj na to, ty vole. To je neskutočné auto. To je masaker auto. Úplne by sa ti hodilo. Úplne. Len sa ho nechytaj. Chlapci a dievčence, ideme sa pozrieť na Cybercab. Cybercab tu nemajú, takže sme sa myšli úplne zbytočne vám ukázať ostatné modely, ktoré tu je napríklad nový model Y. Takto vyzerá, oni mu vlastne pridali tento light bar, teraz po novom. Takže tu majú takýto model Y, ktorý sa otvára, myslím, že takto, jo. Takto vlastne vyzerá interiér Tesly, majú všetko, čo sa dá ovládať, celé to vlastne majú na tomto displeji a potom samozrejme ďalšie veci sa ovládajú priamo cez tento volant. V tomto novom Y tu je páčka, hej, a keď vlastne bočíš, tak ti to ukazuje ako keby tie mŕtve uhly. Stará, respektíve nová trojka, má to všetko na volante, to vám ukážem, a je tu extrémne veľa miesta v tomto aute. Tu vzadu je normálne displej, že keď máš rodinu, deti si vedia tu na displeji vlastne robiť čo len chcú a dokonca tu vedia hrať aj hry a vedia tu dokonca, tuším, pozerať Netflix, YouTube, hej, tu je Twilight. Perfektné, čekuj, počkaj. Jo, ja som si pustil proste v Tesle svoje video. Kúkaj to môj pes. Jaký international? Chlapci moji, dievčence, to som oficiálne ja v Tesle, kde hrám ty kokos, Robloxový brainrot v Beverly. OK, a takto to vlastne zavreš. A dokonca oni majú vlastne sklené strechy. Pätko vidíš, a pokiaľ by ste chceli, aby sme vydali video, kde testujeme Teslu, lebo je možnosť si prenajať Teslu, mi to napíšte dole do komentárov, lebo to bude masaker. A je tu aj Cybertruck a aj ten si vieme dokonca vyskúšať. Nejde.
Potrebujeme keykartu, oni to zamkli. Viem, že každý má nejaký iný názor na tieto Tesly a niekto ich zbožňuje, niekto ich na druhú stranu nenávidí. Takže mi dajte vedieť, že či vy ste takí, že sa vám páči elektroauto, lebo to má extrémne veľa vymožeností, alebo ste skorej takí, že neznášam elektroauto a že je to sračka a ja potom si musím mať spalovací motor a nerob na to recenziu a nerob na to review a nechod sa v tom voziť, lebo to je najhoršia vec. Lebo viem, že ľudia majú na to masakrálne veľa rozdielnych názorov a teda je fajn vedieť, že kde stojíte vy. Ale za mňa je to halúzne auto, je to priestranné auto a teším sa na to, keď to vyskúšame a natočím vám z toho video. Trojka model, ktorá je vlastne tu a to je sedan. Čekuj na to, čakaj, sadnem. Ak to tu vyzerá a tu sú vlastne tie smerovky, o ktorých som hovoril a tiež to ukazuje mŕtve uhly. A tiež to má vzadu displej, je to strašne priestranné a hore je vlastne sklo. Takže vidíš na vrchu a je to tu, že úplne fresh, pozri sa, pám. Jak sa to zatvára, tu je toľko miesta a dokonca toto tu by ti malo nabíjať telefón. Pám? Nabíja to telefón. Keď chceš výjsť von, potrebuješ stlačiť toto tu, dvere sa ti otvoria a dokonca sa ti to ukáže aj tu. A mali by sme vedieť aj otvoriť predok. Tým, že Tesla nemá vlastne klasický spalovací motor, tak oni majú vlastne ešte extra miesto na nejakú batožinu. Čo je masakrálne cool. Chcela som sa ti opýtať a ten Cybertruck si pred chvíľou niekto kúpil. Niekto si kúpil ten Cybertruck? Áno, a on má tú kartu od toho, takže on ti to nevie odomknúť. Ale povedal ti, že ak chceš, môžeš ísť do garáže a môžeš ísť šoferovať Cybertruck. Ideme šoferovať Cybertruck v Beverly Hills? Asi by som v Beverly Hills nešiel šoferovať Cybertruck, ale pokiaľ by ste chceli zo Cybertrucku video, napíšte mi to, lebo vieme si ho prenajať dole, tak tam hoď like na toto video a odber na tento kanál, nech môžeme točiť viac takýchto amerických vlogov. Aktuálne sme zase na Walk of Fame a ideme priamo vlastne po tom chodníku. Tým, že dneska sme tu v útorok, nie cez víkend, a aj tak je to maximálne napchaté ľuďmi. A proste je to tu totálny masaker, je tu strašne veľa ľudí a ledva sa tu dokážeme proste prechádzať, nám tu typci dávajú, že hej, máš CDčko, tu máš veci, že proste zober si to free. Thanks bro. I'm all good bro. A potom chcú za to peniaze, takže nie, ďakujeme, takže je to tu úplne presekané. Toto napríklad za mnou vôbec nie je socha, to je živý týpek tu a on to vlastne robí takým štýlom, že zbiera peniaze, kým čaká, alebo kým sa vlastne vôbec nehýbe a potom chce peniaze za to, že si ich fotí. Turistický scam by som to nazval, ale tak funguje im to tu. Je tu normálne obrovské kino, úplne masaker a tu sú normálne otlačení herci, my teraz chodíme po otlačených veľkých menách, proste z hociakých filmov. To je masaker. Flipping the script from my old ways. Flick up the switch, I'm in flow state. Commas, I'm going through growing pains. I wasn't used to shit being so gross. I tighten the threads at a crochet. I wake up the cushion, some OJ. The last tape I dropped was a Rollway. It's yellow, I swear it's a Coldplay. Viva la vida, I'm swiping the Visa. We working, I'm taking off no days. Cause we throwing shots like a gun range. Kamaráti, ak vám tieto veci, ktoré ste práve videli vo vlogu, prišli ako masaker, tak počkajte, čo uvidíte ďalej. Kokos, toto Beverly Hills je strašne také fotogenické. To je to úplne krásne, všade je tu namrskanej prírody. Vôbec to tu nie je také, že čistý betón. Čiže akože totálne masaker, to je napríklad Porsche. Krásne vidieť, že ideme do tej, akože je to totálny úlet, tu fakt, že pekné. Len premávka je tu proste extrémna. Mŕte sa mi to tu páči. Čo sa to týka toho Beverly Hills, je to proste také nezvyčajné, nie je to asi taká, že úplne turistická destinácia, kde ľudia vyslovene chodia. Ale toto je extrémne cool. A vidieť to naživo je 100-krát lepšie ako na kamere. Ale tak snažím sa na to ukázať najlepšie ako viem, lebo tu napríklad aj tie nehnuteľnosti sú extrémne, že ty kokos krásne. Hej, aj teraz sa pozerám na jeden pekný barák. Je to tu masakrálny úlet a týpek tu má normálne v strede prijazdovú cestu, má tu Teslu. Akože toto je neskutočné. My sa už nachádzame v Beverly Hills parku, čo je akože totálny úlet a ľudia sa tu extrémne veľa fotia, je to tu úplne plné a celý tento park je úplne plný ľuďmi, samozrejme turistmi, ktorí sa sem proste prišli nafotiť. A takto teda asi vyzerá nejak tá prémiová časť, alebo ako to nazvať, keďže Beverly Hills je vlastne taká drahá časť, alebo taká drahšia, čo sa týka v okolí toho Los Angeles. Sa nachádzame v obchodnom dome, ktorý tu vyzerá proste takto. Ale tá sranda, že my sme vonku, ale sme v nákupnom centre a všetko je proste otvorená obloha. Hovorím, toto normálne to musí byť, vieš, aká halus, keď oni proste tu začne pršať z vrchu a všetci tu začnú moknúť. Takže práve sme sa dozvedeli, že tá afília, ktorú ste videli, tak je spolupráca medzi Hondou a Sonnym. A najväčšia halúz je, že toto je jediné miesto
na celom svete, kde aktuálne toto auto je. Takže tí, čo to pozeráte stále teraz, ste boli prakticky medzi prvými na svete v mojom slovenskom vlogu a videli ste vlastne auto, ktoré je iba na jednom mieste v Amerike a to je tu v Beverly Hills, čože totálny masaker, chápeš? Jo, tuto frajerka našla, išli sme pozrieť proste elektrické auto, ktoré aktuálne ešte není ani vo výrobe. To auto, ktoré ste videli aktuálne teraz na obrazovke, je auto, ktoré bolo vlastne postavené ručne. Tu je auto, ktoré je vyrábané iba v Amerike, v Kalifornii, volá sa, že Lucid. A to vyzerá neskutočné, tie autá. To je neskutočné. Tu proste elektrické autá a už len tá predajňa vyzerá fakt, že skvelé. Už nám nedovolili natáčať v predajne toho Lucidu, takže je to zakázané priamo ich firmou, ale dovolí nám nafotiť fotky. Takže tu vidíte fotky tým, že Lucid mal by byť jeden z najluxusnejších elektrických vozidel, aké aktuálne sú. Sú špeciálne a exkluzívne vyrábané v Kalifornii a rozvážajú do určitých častí aj Európy. Samozrejme Slovensko, Česko tam není, ako inak, lebo sú to strašne drahé auta. Je tam Nemecko, Švédsko, Norsko, takže to je akože masaker, lebo napríklad sú to fakt, že prémiové autá, ako je na tých fotkách vidieť. A akože na jedno nabitie dať skoro 700 km je za mňa úplne, že masaker. Samozrejme bereme v potaz slovenské cesty, to bude podľa mňa o polovicu menej. A samozrejme by to nebola návšteva LA bez toho, aby sme nešli na Santa Monica Pier, alebo ako bolo v GTAčku Del Pier. Pier, alebo Del Piero Pier, nie som si istý. Je to proste vždycky krásne ako prvýkrát, takže sa mega teším, že sme tu. My sme sem prišli na západ slnka a je to fakt, že nádherné, ten západ slnka je proste neskutočný. Není ho až tak pekne vidieť, ale ho vidieť takto, keď sa nastavím, že sa vlastne odrážajú tie farby na môj ksicht. Človek, ktorý je v Los Angeles a nepríde na západ slnka, na Santa Monica Pier, nevie, čo je západ slnka. Nehovorím, že nie sú lepšie spoty, nehovorím, že nikde inde sa nedá mať dobre, ale toto je úplne perfektné a vyzerá to tu fakt, že mŕte nádherne. Aký je to proste feeling oproti tomu, ako to vidie len na obyčajných fotkách a to pozadie je neskutočne nádherné. Je to masaker, je to pecka, je to bomba. Druhá časť tohto mola je o tom, že sú tu normálne, že vecka, ľudia sa tu prezliekajú, proste chodia tu najesť sa, takže je to také všetko so všetkým a dokonca tu na Santa Monica Pier je koniec Route 66, čo vlastne znamená cesta 66 a tu sa vlastne končí cesta, ktorá je cez celú Ameriku a končí sa priamo vlastne tu Santa Monica Pier, takže my sme aktuálne na konci destinácie Route 66 a je to tu prázdne. A tu sme zase vlastne na Venice Beach, kde sa točilo strašne veľa známych filmov a tuším sa tu dokonca točilo aj Barbie, takže toto je tá známa pláž, ktorá sa používa vlastne asi v každom americkom filme na pláži, tak je to proste tu a ľudia tu klasicky fungujú, korčulujú sa, proste užívajú si deň. Kamoši, práve ste videli Los Angeles Police Department helikoptéru, takže miestnu políciu ste práve videli, čože masaker. Helikoptéry tuším v Európe vôbec nie sú, ale tu v Amerike majú samozrejme aj policajti helikoptéry, hasiči, všetci podľa mňa tu majú helikoptéry, takže toto je proste čistá Amerika. Normálne to sa tam proste hojdal na jednoručkách, týpek mi zatlieskal a hovorí mi, že kamo, ty si dal úplne perfektne, ja ťa úplne cením a ja že hej, však poď aj ty a on že OK, tak ti to ukážem aj ja. To je proste na Amerike taký masaker, že ľudia prídu, neboja sa prihovoriť a proste oceniť, keď niekto niečo robí a vôbec sa za to nehambia. To je strašný masaker, proste mne sa toto extrémne páči, ako tu ľudia rozmýšľajú. Akože sú tu ľudia jednoduchší, nehovorím, že nie. Zároveň mám pocit, že si viacej užívajú život. Sú milší, sú proste 100-krát príjemnejší, sú viacej takí jednoduchší na kamarátstva, ako napríklad niektorí Európania, takí nezbední. A teraz, Tváľa, ty hovoríš veľa o Európánoch. Áno, lebo to viem porovnať a vy nie, lebo ja tu som a vy nie.